tak poďme si ukázať, ako si urobiť takéto fantastické farebné, pestrofarebné colorful bolero. Ja som urobila dve verzie, jednu tú kratšiu, ako ste mohli vidieť, táto je z tej farebnej, a jednu tú hrubšiu, také na zachuchlanie na celé, dokonca si to viete dať pekne aj na hlavu. A pritom budete vlastne celá v tom zabalená, tak toto je trošičku väčšie. A dĺžku si samozrejme prispôsobte podľa toho, akú. Ja tých 50 cm každopádne odporúčam, vtedy si to viete aj takto vyhnúť a urobiť si vlastne taký ako keby patent okolo krku, alebo teda na tých pleciach, tak ako ste to mohli vidieť na tých fotečkách v intre. A či už použijete vlnu, napríklad ako je táto sál, tu som naschvál zobrala, pretože táto rúžová verzia je vlastne z tejto konkrétnej sál robená, alebo nejakú tenšiu, prispôsobte si samozrejme ihlice. Ja teraz použijem konkrétne túto s 8 ihlicami, ešte dokonca takými, kde mám aj centimeter, takže si to viem prípadne odmerať. Každopádne ja vám ukážem len vzorku, lebo je to úplne jednoduché, žiadne nejaké komplikované vzory, efektívne, prúžne, obyčajné, anglické, hladko z oboch strán. Akurát si ukážeme, ako si spraviť potom ešte aj tieto krásne strapčeky na to. Tak, poďme. Priamo k návodu. Takže, ako som už spomínala, minimálne takých tých 50 cm dĺžku to potrebuje pleteného vzoru. Nemýlte si to. Nepočítajú sa do toho strapce, takže tie do toho rozhodne nepočítajte. Takže buď podľa vzorky, ktorú si spravíte, alebo podľa týchto parametrov, ktoré tu máte na každých klopkách uvedené, si nahoďte potrebný počet očiek. Tu naozaj až takú strašnú rolu nehrá plus minus jedno očko naviac, alebo menej. Takže každopádne si to podľa toho viete aj bez vzorky urobiť. Ja si tu nahodím teraz pár očiek, aby sme si ukázali, že to je skutočne úplne jednoduchá záležitosť, pritom veľmi efektná na pohľad a dokonca aj na používanie. Ak použijete hrubší materiál, tak logicky, že to budete mať možno v priebehu jedného večera urobené. A ja som toto rúžové mala naozaj v princípe za večer urobené. Som sa na druhý pohrala s tými strapčekmi. Takže 2, 4, 6, 8, 10, 12. No nech je, aby mi tu zbytočne netrčalo. 14 očiek. Samozrejme hovorím, to si uspôsobte počet očiek a nič viac ako každé jedno očko až po to posledné uštrikujeme. Ja používam anglické hladko. Ak sa vám lepšie pletie klasické, tak bez akýchkoľvek problémov si viete použiť to. Každopádne z oboch strán sa ten vzor robí rovnakým spôsobom. Mne osobne sa pri obojstrannom hladkom pletení lepšie používa anglické hladko, lebo krajšie vám sedia tie očká. Nie je to takéto otáčanie tých očiek. A jednoduchšie sa vlastne potom robí už v tom nasledujúcom rade. Ale hovorím, tuto naozaj, či urobíte klasické hladko alebo anglické hladko, nie je podstatné. Osobne neštrikujem vždy až aj to posledné očko. Nechávam si ho na taký ten slzičkový vzor na kraji. Uštrikujem ho vždy až z tejto strany hladko. Takže toto je druhý riadok a vlastne celý nekomplikovaný relaxačný vzor, veľmi jednoduchý, a vznikne vám z toho vlastne to, čo nám vznikne. Krásne, prúžne bolerko spojením dvoch koncov potrebnej dĺžky. To si hneď povieme, ako náhle dokončím tento riadok. Osobne ja mám veľmi rada tento druh efektných a pritom nenáročných typov vzorov.
nakoľko rýchlo sa robia a úžasne ukážu. Nechajú vyniknúť vlnu, tak ako aj vlastne konkrétne toto ste si mohli všimnúť. No, čiže vidíte, toto je celá vzorka, z jednej aj z druhej strany bude vám to robiť takéto vrúbiky, nič komplikované. Samozrejme, tým sa vlastne ten vzor stáva pružným, takže viete si ho potom natiahnuť. Pekne nám ten vzor prúží. Vidíte? To znamená, že ako náhle budete mať dostatočnú šírku, áno, keďže to robíme vlastne týmto spôsobom, takto na šírku pletieme, tak tie dva konce si proti sebe spojíme. Pozrite sa takýmto neviditeľným. Ja si to zvyknem zháčkovať. Alebo spliesť tie dve očká na konci. A znútra mi to vytvorilo takto vrúbik a z tej vonkajšej strany mi to trošku sadlo pomedzi tú vzorku, takže nie je to až také viditeľné. Krásne na tom vynikne práve takáto dúhovaná vlna s dlhými farebnými prechodmi, ale aj s kratšími, ako je tá sál napríklad. Čiže skončíte si prácu vtedy, keď máte na tento obvod okolo pliec dostatočnú dĺžku. Treba si to samozrejme pomerať vždy. Každopádne nechajte si tam veľkú vôľu, pretože potom vám to môže padnúť. Radšej trošilinku ako keby menšie, lebo tým, že je ten vzor pruživý, vám to ešte niečo pustí na tých pleciach, takže netreba sa toho báť. A tým, že to vyhnete, tam tá vlna si pekne sadne, takže zase nie, aby ste si tam nechávali zbytočne veľký priestor. A teraz si ukážeme, ako sa robia tie naše krásne strapce na spodok, lebo sú veľmi, veľmi efektné, keď vám to vlastne takto pekne na tom spodku visia tie strapčiky. Ukončovanie je jednoduché, tak ako sme to použili pri pletených šatkách, ktoré ste robili, tak viete, dve očká hladko spliesť, anglicky hladko spliesť, vrátim očko. Hop. Tak, nezatiahnem si ho, aby som si ho vlastne neskrátila. Na voľno. Tak. A takýmto jednoduchým spôsobom si uzatvoríte. Áno, toto je presne tá vlnka, na ktorú treba dávať pozor, lebo aby som si tu nitky nevytiahla. Tak. A tým si vlastne urobíme na zadnej strane tiež ten vrúbik. Tak. Nejdem ju odstrihávať, lebo samozrejme toto je len vzorka, čiže vidíte to. A ideme si ukázať, ako sa robia strapčeky. Strapčeky si urobíme nasledovným spôsobom. Každopádne, či na dĺžku 50, alebo aj tých 70 cm, potrebujete si urobiť strapčeky o minimálnej dĺžke okolo 10 cm, tú visiacu časť. To znamená, že vtedy si musíte nastrihať tú vašu vlnu na cca cirka 25 cm dlhé. Takto, preto vám to ukazujem. A viete si to obmotať prípadne okolo nejakej knižky. Pozrite, presne toto je tu, kde treba dávať pozor, lebo hop, pozrite sa, jak mi to tu skočí, lebo tá vlna prúži. Čiže nie natiahnuť úplne na voľno v kľude, alebo okolo nejakej knižočky, diárika obmotať.
Na verziu tejto hrubšej som použila trojnitkové, preto vám ich tak aj ukážem. Trojnitkové strapčeky, samozrejme. A k tomu potrebujete ešte, aby ste ich vedeli prevliekať. Ja používam klasický háčik. Takže preložím si ich takto na polovicu. Vidíte, hrúbka tých strapčekov tým pádom ako 6 nitiek je fajn. To, že vám tu zostáva trčať takýto kúsok, vôbec nič si z toho nerobte, pretože ono, ako náhle dokončíte prácu, si ich hneď potom, ako si to operiete v rukách, odporúčam samozrejme, aj v tomto je vlna, operiete, tak ako náhle bude tá vlna rovnako navlhčená, mokrá, iba si ich vyrovnáte, naťahovaním vyrovnať a vtedy si začistím narovnako priložením. Aj to vám poviem, ako presne. Priložíte si jedno pravítko, tak aby vám to držalo a okolo toho striháte. Nikdy to nerobte len od oka, lebo potom samozrejme stále to bude vychádzať cikcakovi to hore dole. To by bola škoda, lebo si potom poodstrihávate to, čo potrebujete. No a teraz, pri takejto hrubšej vlne robím spôsobom takým, že nedávam do každého riadku, alebo do každého druhého. Treba si zvoliť, že či to spravím vlastne v tomto rubovom rade alebo v lícovom rade. Jednoduchšie sa to robí do tohto riadku. A hneď si aj ukážeme, ako. Tuto krajové očko si vlastne prevlečiem, cez to potiahnem. Samozrejme všetky 3 naraz. Tak. Vytiahnem si ich troška, lebo teraz tuto, hop, to už nie háčikom, tak, ale prstami obchytiť, potiahnuť a teraz pozor na toto, všetky konce držať a tak pomaličky upravovať. Pri tej vlne, ktorú máte takúto hrubšiu, alebo teda respektíve takúto, táto je konkrétne aj s tým zvláštnym spôsobom spriadaná, že miestami je troška tenšia, si to treba takto doupravovať, áno. Pri tých polyakrylových alebo zmesových vlnách vám to samozrejme nerobí až taký problém, tam sa to pekne doťahuje. Pri čarovných klopkách už obzvlášť, lebo tam je dokonca 50% polyakrylu s bavlnou, takže tam úplne. Pri týchto vlnách, preto som vám aj zvolila tento materiál, aby ste videli takto pekne jednoducho. Toto je rubová strana, pretože hop, na lícovej strane tu máme tento krásny strapček, takto ako je a hovorím navlhčená, až vypratá, položená, nenatiahnutá, iba položená na sušenie a vtedy si tu priložím pekne. Aha, vidíte to? Tuto mi to teraz ukáže presne v reáli, čo to spraví a keď to bude navlhčené, tu priložím jedno pravítko a takto strihám tým, že si tuto pritlačím, aby mi tá vlna neutekala. Takto si krásne jednotne, jednoliato začistíte vlastne celú prácu a máte toto naše bolérko hotové. Želám vám príjemné tvorenie, Colorful Bolero. Teším sa na vaše nádherné fotky, takže uvidíme, ktoré bude prvé a z akej vlny bude použité. Ak bude od nás, samozrejme, tak pod týmto videjkom si nájdete aj systém a spôsob prihlasovania sa do súťaže, kde môžete vyhrať zaujímavé ceny. Teším sa na nasledujúce video.